Minulú sobotu sme vám ukázali, ako jednoducho píliť, rezať a vrtať najrôznejšie materiály ručným náradím. Dnes sme pre vás pripravili praktické využitie aj náradia stolového. Ponúkneme vám zo pár drobných, ale šikovných tipov, ako si zjednodušiť pokládku plávajúcej podlahy. Marcel poslal Kristínu, aby si Nezabudnite použiť uholník. V opačnom prípade by vám aj drobné nerovnosti pokládku zbytočne skomplikovali. Dobre, máme to odrezané. Tak si na to tam bude sedieť. Jasne, vyskúšame, či na to sedí. Musíme vlastne rozrezať takto pozdĺžne. Áno. To asi nie je úplne jednoduché, lebo je to dosť veľká plocha. Máme nejaký spôsob, ako to zamerať? Áno, ja ti to ukážem ako a na to nám pomôže táto príložka. Príložka. Tu máme centimetre mierku, hej? Tu máme meradlo, podľa ktorého si nastavíme šírku priesného rezu. Aj pri akumulátorovom náradí je dôležité dodržiavať zásady bezpečnosti. Nikdy nedávajte ruky do blízkosti rotujúceho kotúča a používajte pomôcku na odstránenie odrezkov. Dobre, takže máme to odrezané, stačí to už len priložiť. Aj hrúbku pílového listu a teda viesť rez z vonkajšej strany tak, aby neuberal z plochy, ktorú potrebujeme ponechať. Na vyrezanie nerovných častí je najlepšie použiť stolovú priamočiaru pílu, ktorá materiál pritláča k podložke a tak zabezpečuje väčšiu presnosť rezu. Takže máme to už odrezané a pri tomto reze platí. Tak snáď sa dobre meral. No, krásne to zapadlo. Na začistenie nerovností, ktoré vznikli pri zameriavaní, ale hlavne na prekrytie dilatačných spár, použite ukončovacie lišty. Pre rožné spoje použite uhol 45 stupňov, ktorý jednoducho nastavíte na stolovej kotúčovej píle. Ako pri zárubniach. Myslíte však na to, že je potrebné presne odmerať vzdialenosti ku stredu rúry. Pre čisté vyrezanie otvorov vám postačí stolová vrtačka a špeciálne nádstavce, ktoré zvolíte podľa priemeru rúry. A máte hotovo. Dáme uhlome, nastavíme 45 stupňov. Priložíme si látku. A môžeme píliť. Dobre, takže máme to odrezané. Hej, a nakoniec to bude vyzerať takto. Tak, ukázali sme vám najkomplikovanejšie spoje, ktoré sú pri výrobe drevených konštrukcií či rámov vyžadujúcich pevnosť nevyhnutnosťou. Po vyrobení jednotlivých dielov je už samotná montáž búdy zábava a prácu vám samozrejme uľahčí akumulátorová vrtačka s uťahovacím momentom, ktorá vás nebude obmedzovať v pohybe a takisto vám umožní pracovať mimo zdroj elektrickej energie. No a zabudnite si na uhlomery nastaviť presne 45 stupňov. Mierka, na ktorej je zadefinovaný stred kotúča, je pri tomto type rezu veľmi dôležitá. Ak má navyše vaše zariadenie možnosť posuvného uhlomeru, veďte rez s jeho pomocou. Zaručí vám to A teraz si ukážeme, ako to zospinkujeme dokopy. Dobre? Použijeme na to čaludnícky spinkovanie. Áno. Koláčom je to aj rýchlejšie. Oveľa rýchlejšie. Aha, takže po odstranení týchto pomocných líšt už máme hotový raster, áno? Presne tak. Môžeme si ho pozrieť. Tak to je fakt super. No tak toto by som zvládol aj ja. No a takto to vyzerá v celku. Hotové. S čím sa môžu ešte potrápiť naši domáci majstri? No, ideme si ukázať, ako vyrežeme ten otvor na tú hliníkovú mriežku. Ja som si to už predrysoval. Áno. Takže vyvrtáme 4 diery, áno? Takže 4 diery máme. Dobre. Špeciálne pri práci s priamočiarou pílou je dokonalé ukotvenie obrábaného materiálu nevyhnutnosťou. V opačnom prípade sa vám pílový list môže zakusnúť. V horšom prípade zalomiť. No a teraz sa poďme pozrieť, či to Peter dobre zameral. Idete najmä pri dlhších rezoch. Technika zápichu spočíva v plynulom vnorení rotujúceho kotúča do obrábaného materiálu a potom už len v presnom vedení rezu. Efektivita práce je neporovnateľná s priamočiarou pílou. Tá vám ale dobre poslúži na začistenie kratších rán. Presnosť práce overíte po zmontovaní jednotlivých dielov krytu. Takže domontoval som raster. A kryt na radiátor je hotový. Jednoduché však.